Volám sa Lucia, som na pozícii implementátora a pracujem na pobočke v Brně. Jmenuji se Beata a v ASECu působím na pozici IT analytik, takže komunikuji se zákazníkem a přetvářím jeho myšlenky do systému. Volám sa Miro, pracujem na pozícii senior projektový manažér pre zákazníka, ktorý je v rámci poisťovníctva na rôznych európskych trhoch. Som David, pracujem ako vývojár mobilných aplikácií a aktuálne robím primárne aplikáciu pre slovenské zdravotníctvo. Ahoj, ja som Zuzka a pracujem ako analytik, ale väčšinu času sa venujem implementácii v SAMO a v ASECu som rok a nejaké 3 mesiace. Ahoj, já jsem Martin. V ASECu pracuji rok a půl jako medior vývojář. Ahojte, volám sa Marian, pracujem na divízii Insurance ako projektový manažér a súčasne ako Head of Section. Ahoj, ja som Jano a pracujem ako junior developer a momentálne som v ASECu 9 mesiacov. Moje meno je Ivana a pre ASECO Central Europe pracujem na pozícii ako IT tester a pracujem na projekte elektronické bankovníctvo. Na práci v ASECu ma najviac baví, že pracujeme na zaujímavých projektoch. Na ASECu se mi líbí, že každý den v práci zažíváme srandu a snažíme si zpříjemnit tu pracovní atmosféru. Na práci v ASECu ma baví to, že každý deň je iný a že sme sa tu našli veľmi dobrý kolektív. Prácu v ASECu mi odporúčil môj známy, ktorý pracuje tiež, a ako úžasný benefit máme to, že si napríklad po práci môžem prísť zahrať a relaxovať. V rámci benefitov sa mi páčia dodatočné voľné dni, ktoré nám poskytuje ASECO, ako napríklad pri narodení dieťaťa, ktorý som využil pred pol rokom. Čo sa týka benefitov, tak za mňa je to určite to, že dokážem sklbiť prácu a školu dohromady a že čo sa tejto oblasti týka, tak firma mi vlastne vo všetkom vie vyhovieť. Můj nejoblíbenější firemní benefit je káva. Každý, kdo zná logo Javy, naprosto pochopí proč. Mojím najobľúbenejším benefitom je ovocie. A já jsem ráda, když si můžu v práci zacvičit. Nejlepší firemní akci, kterou jsme měli, byl team building, kde jsme si užili spoustu zábavy. Najlepšie firemné akcie bývajú hlavne vianočné večierky, kde sa tam veľmi dobre zabavím s kolegami a býva tam vždy sranda. Medzi top firemné akcie ASECa patria team buildingy, vianočný večierok a random stretnutia s kolegami po práci. Najlepšie zážitky vo firme sú určite čas strávený s kolegami, ako je na team buildingu alebo pri káve, čo nám následne udržuje vzťahy a vieme pracovať oveľa lepšie na spoločných projektoch. Ahoj, volám sa Zuzana, mám na starosti výber nových kolegov, práve som dokončila pohovor s potenciálnym kandidátom. Klikni na našu web stránku a pozri si naše aktuálne pracovné inzercie. Staň sa aj ty súčasťou ASECa.